Ako už z minulého videa viete, toto video bude o tom, ako zarábať tým, čo vás baví. V poslednom videu sme si povedali, ako zistiť, čo vás baví. Teraz sa pozrieme na to, ako sa môžete zbaviť práce, ktorá vás nebaví a premeniť vašu vášeň na kariéru. Ako prvé si musíte uvedomiť, že to nebude otázka jedného mesiaca a možno ani jedného roka. Deň má 24 hodín. Povedzme, že 8 hodín spíte, 8 hodín ste v práci alebo v škole a zvyšných 8 hodín robíte čokoľvek iné. Položte si ruku na srdce a povedzte, koľko času z týchto 8 hodín premárnite pozeraním telky alebo hraním hier. Musíte si uvedomiť, že to, čo chcete dosiahnuť, nedosiahnete lusknutím prsta. Bude to chcieť veľa času a námahy. Ak to naozaj chcete, tak musíte prestať strácať čas na blbosti a zamerať sa na váš cieľ. Keď to zvládnete, budete mať každý deň 8 hodín na vybudovanie vašej vlastnej značky. To je 250 hodín mesačne. 3000 hodín ročne. Existuje teória, že na dosiahnutie dokonalosti v danej oblasti potrebujete 10 000 hodín. To je trochu viac ako 3 roky. 3 roky strávené robením toho, čo vás baví, aby ste v tom boli dokonalí a aby ste sa tým živili po zvyšok vášho života. Musíte si prisvojiť dlhodobú perspektívu. Nezúfajte, keď neuvidíte výsledky po mesiaci, po dvoch, ale vydržte a vytrvajte. Výsledky prídu časom. Snažte sa zdokonaliť v danej oblasti. Čítajte knihy, pozerajte videá na YouTube, rozprávajte sa s ľuďmi, ktorí sú skvelí v danom obore. A hlavne veľa vytvárajte. Nestačí čítať a vzdelávať sa. Robte, skúšajte veci a buďte pripravení zlyhať, pretože to vás posunie ďalej. Sám Ed Sheeran povedal, že keď začínal, tvoril mnoho skladieb a väčšina z nich bola zlá. Sám to prirovnal k špinavej vode a k potrubiu. Musíte nechať všetku špinavú vodu vytiecť a až potom potečie tá čistá. Tvorte. Pokiaľ vás baví futbal alebo basketbal, všetok svoj voľný čas venujte tomu. Trénujte a zdokonaľujte sa. Pokiaľ vás však baví niečo, čo sa nedá len tak natrénovať, povedzme, chcete sa presadiť ako rečník. Vyberte si svoju platformu, ktorá vám vyhovuje. Ak ste typ človeka, ktorý rád píše, založte si blog alebo webovú stránku. Ak radi rozprávate, vytvorte si podcast alebo SoundCloud účet. Ak by ste chceli byť fotograf, založte si účet na Instagrame, vytvárajte úžasné fotky, rozširujte si svoju základňu fanúšikov a hlavne nikdy neprestávajte. Toto je všetko z dnešného videa, ak sa vám páčilo, určite sledujte náš kanál, pretože v ďalšom videu si povieme, ako byť úspešný v hociakej činnosti. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.